nakreslí si sám. Dneska sa ideme učiť kresliť Angry Birds. Takže začneme pravidelným kruhom. Dokreslíme zúrivý zobák a zuby. Dokreslíme nazúrené oči a aby boli nazúrené, dokreslíme obočie. Teraz základnosti. Ako môže vtáčik letieť? Predsa musíme nakresliť, ako letí. Dokreslíme mu vlasy a to je hotové. Sem nakreslíme to, čo sme sa naučili minule. Pravda, že prasiatko, na ktoré môže zaútočiť. A už len puf. A takto vyzerá náš pekný výkres. Koniec!